O výnimočných účinkoch kozieho mlieka toho už zaznelo veľa, no chovatelia majú problém, ak chcú z mlieka urobiť výrobky. Aj preto vám prinášame nasledujúcu reportáž ako inšpiráciu z kozej farmy a mliekárne na Dolnom Liptove. Chovateľ Štefan Olos má svoje hospodárstvo v dolíne Medzižiare nad Hubovou v Národnom parku Veľká Fatra. Okrem kôz sa venuje chovu hovädzieho dobytka a oviec. Všetky jeho produkty sú certifikované v bio kvalite. Momentálne sa na Salaši nachádza 45 kusov matiek plus jeden plemenný cap. V roku 2014, kedy som začal poľnohospodársku výrobu, som hospodáril na výmere 22 hektárov. Gro tejto výmery tvorili trvalé trávne porasty a z nich veľké gro, 90%, boli práve pasienky v takýchto stromých svahoch. Tieto pasienky, na ktorých som začal hospodáriť, boli značne degradované, boli zarastené samonáletom krov a drevín. Preto som sa rozhodol chovať aj kozy, využiť ich tú vlastnosť, požierať práve výmatky kríkov, drevín. Plus sme sa rozhodli potom rok na to, v 2015, začať aj produkovať kozie mlieko a zlepšiť tú efektivitu alebo tú ekonomickú stránku chovu. Ak by sme nemali tú prevádzku stankovanú mliekarenskú, nespracovali by sme kozie mlieko, chov kôz by bol veľmi okrajový, alebo by som sa nevenoval, lebo nemalo by to význam. My sa do mliekárne pozrieme o chvíľu, zostaňme však zatiaľ ešte na farme. Zaujalo nás totiž plemenné zloženie stáda kôz. Išlo najmä o krížence. V štruktúre tých chovov, ako sú rozdelené, najvyššia úroveň chovu je šlachtiteľský chov, stredná úroveň je rozmnožovací a tá najnižšia úroveň chovu je práve užitkový chov, a to je tento chov. Som toho názoru, že v užitkovom chove by sa nemali chovať čistokrvné plemená. Je to môj názor, ale využiť maximálny efekt tzv. Heterózneho efektu, to znamená produkovať heterozygotov, to je krížiť zvieratá dvoch rôznych plemien a ich potomstvo bude v podstate krížené a využijeme pri týchto heterozygotoch najlepšie vlastnosti z oboch tých plemien, čiže zo strany otca, zo strany matky. Tomu je prispôsobená aj štruktúra stáda. Začal som s chovom bielej kozy krátkosrstej a anglonubijských kôz, ktoré boli prekrižované capom bielej kozy krátkosrstej. Následne ďalšia generácia bola pripúšťaná capom hnedej kozy a takisto je tam už aj podiel anglonubijského capa. Kým v lete je najlepšou potravou pre zvieratá pastva, v zime sa musia krmiť dvakrát za deň, ráno a večer. V potrave nesmú chýbať pridané minerálne látky. Keďže v zime na svet prichádzajú mláďatá, je nutná aj zvýšená starostlivosť o gravidné kozy. Minulý rok som choval 33 kusov kôz, z čoho bolo 22 kusov matiek, ktoré produkovali mlieko. Z týchto zvierat sme denne v tom najlepšom období, čo je máj až do jána, produkovali 65 až 70 litrov mlieka. Na naše potreby to stačilo, teda potreby mliekarenskej prevádzky, potreby objednávok. Tento rok chovám 45 kusov matiek, čiže troška sa rozšírilo stádo. Produkcia, očakávam, bude násobná, čiže očakávam nejakých 100, 120, 150 litrov mlieka, kozieho mlieka denne. Mlieko z farmy putuje do mliekárne v susednej obci Stánkovany. Filozofia biochovu a výroby tzv. Funkčných potravín, ktoré sú prospešné pre zdravie, sa tak naplnila. Chovateľ Štefan Olos v mliekárni spolu s majiteľmi nastavili program spracovania kozieho mlieka. Vďaka výbornej spolupráci s mliekárňou môže byť denne pritom a kontrolovať všetky procesy. Z kozieho mlieka vyrábame tradičné kozie výrobky, ktoré by som rozdelil na kozie syry a kyslomliečné výrobky. Z tých kozích syrov je to klasická kozia hrudka, ktorú predávame ako čerstvú a udenú. Z tých kyslomliečných výrobkov sú to kozie jogurty biele, kozie jogurty ochutené. Vyrábame kozí jogurtový nápoj, koziu zakysanku a z koziej srvátky, ktorá vzniká ako
Odpad pri výrobe syra vyrábame kozu žinčicu. Nachádzame sa v mliekárni v Stankovanoch. Bola založená v roku 1992. Spracovávame tu kozie výrobky, kozie mlieko, ovčie mlieko, kravské. Syry vyrábame takisto. K tomuto kraju v podstate patria tie tradičné výrobky, nite, korbáče. Bolo tu hodne rozvinuté kedysi ovčiarstvo, takisto chov kôz. Zamerali sme sa vlastne aj na tie kozie produkty. Je to z tohto kraja tradičné, ľudia to pýtajú. A preto sme sa rozhodli v našej mliekarni spracovávať kozie mlieko a produkty vlastne vyrábať. O tom, že kozie mlieko je vhodná a zdravá alternatíva pre ľudí, ktorí majú alergie na kravské mlieko, dnes už nikto nepochybuje. Kozie mlieko výrazne pomáha aj alergikom. Má totiž iné zloženie bielkovín a tuku ako kravské mlieko a preto je ľahšie stráviteľné. V čase našej návštevy bolo všetko pripravené na výrobu kozej hrudky. Mlieko, ktoré spracovávame v našej prevádzke, je všetko pasterizované. Čiže aj pri výrobe kozieho syra používame pasterizáciu. My používame šetrenú pasterizáciu. To znamená, pasterizujeme mlieko na 63 stupňov pri trvaní pasterizácie 30 minút. Táto nám zaručuje zničenie všetkej mikroflóry, ktorá sa nachádza v mlieku, aj žiaducej a nežiaducej. Po pasterizácii mlieka nasleduje jeho schladenie, pridanie syridla. Syridlo nám zabezpečí, zaručí zrazenie mlieka alebo zasyrenie. Túto syreninu syrársku harfou rozrežeme na kocky o veľkosti zhruba 2x2 cm. Počkáme nejakých 50 minút, kým nám vystúpi srvátka na povrch. Po rozkrájaní, prvotnom rozkrájaní nasleduje ďalšie spracovanie syreniny, ktoré spostáva z ďalšieho krájania na veľkosť zrna o veľkosti hrachu a následné miešanie a vytužovanie syrového zrna pomalým dohrievaním na teplotu 40 stupňov Celzia. Používame pri výrobe syra mezofilné kultúry. Mezofilné kultúry sú kultúry, ktoré majú optimum svojho rastu pri teplote do 40 stupňov Celzia. Patrí tam napríklad mliekárenská kultúra Lactobacillus lactis. V závere výroby hrudky je nutné prelisovať srvátku a sformovať hrudku syra. Vo formách bude syr prekýsať 24 hodín. Z pôvodných 6,5 pH syra sa toto zníži na úroveň 5,2 pH. Pri kysnutí baktérie mliečného kvasenia zmenia laktózu na kyselinu mliečnu. Dochádza tak k zreniu syra. V budúcnosti plánujú v tejto mliekarni vyrábať z kozieho mlieka aj roztierateľný kozí syr, ktorý obohatí sortiment.